Prinášame vám porovnanie ceny odkvapových systémov podľa materiálu. Zložili sme komplety z odkvapových systémov v našej ponuke podľa rovnakých parametrov. Dĺžka odkvapového systému 10 metrov. Výška odkvapového systému 4 metre. Pri každom sme použili rovnaké komponenty. Ceny sú za celý komplet podľa aktuálneho cenníka spoločnosti Lamina Prešov. Tu je náš rebríček od najlacnejšieho. Ceny hliníkových a titánzinkových systémov sú na dopyt. Patria medzi luxusnejšie možnosti. Celé porovnanie nájdete na stránke laminashop.sk.